poďme sa pozrieť, čo nám nadelili naši developeri. Šrajna pre tento týždeň je... Holy shit. Dobre, no. Dobre, pre survíkov, začneme od survíkov. Survíci, alert. Teachable perk od Fengmin. Funguje tak, že... pokaždé, keď killer spraví nejakú... break action, čiže keď rozkope generátor, alebo rozkope paletu, alebo breakable walls, tak na 3 sekundy sa ukáže killer tebe. Nemá to žiadny cooldown ten perk, proste spraví to, obtočí sa to, možno je to iba na tie 3 sekundy, že sa to obtočí, musí sa to obtočí tie 3 sekundy a potom je to zase aktívne, dobre? Čiže alert, neviem, ako ono je to fun používať na publikoch, ale jakú z toho máš value, vieš? Nemáš terrorádius, je ti jedno, že je niekde one, v Pakistáne ten killer. Toto sú proste iba čisto veci, že aby si sa cítil nejak bezpečné, že robím si gen a teraz, že tam mi to zasvietilo, fú, môžem ešte robiť, vieš. A že asi na toto je taký ten perk. Že proste informačný. Dobre. Head on, špecialitka číslo 2823. Znamená to, ja máš tento perk. Že dneska ste ho videli, nie. Predtým ste ho videli v použití. Je to exhaustion perk. To znamená, že keď ho použiješ, tak si exhaust, teda musíš potom volkovať, alebo dobiť si ho na gene, alebo tak nejak. Volkovať neodporúčam, dobíjať na genoch exhaustion, ok? Po prípade používať fixated self-aware po nomu. Takže head on, keď nejsi exhausted a vlezieš do skrine a stojíš v nej 3 sekundy, tak tento perk sa ti zaktivuje. Keď je aktívny a killer sa priblíži blízko k tej skrini, tak stlačíš shift a vyskočíš, stlačíš space a v momente, keď vyskočíš, tak ten killer dostane stun. OK? Čiže klasický stun, keď dostane stun paletou alebo hociaký iný stun, tak proste presne aj tu dostane taký istý. Proste dostane stun. Či už má survíka na pleci, alebo ideálne tak sám dostane stun. Keď už má aj survíka na pleci, tak tým hedonom, keď mu dáš ten stun, zhodíš toho survíka z jeho pleca. OK? Exhaustion na 40 sekúnd. Killer dostane stun na 3 sekundy a musí stáť blockery 3 sekundy. Používa sa to v kombinácii s quick and quiet. Čiže quick and quiet, rýchlo skočíš, killer sa rozhľada, kde si, zatiaľ sa ti nabije 3 sekundy, zistíš, že skrižmarky končia pri tej skrini, dojde tam, ty mu dáš head on, odchádzaš preč. Unnerving presence funguje tak, že pokiaľ si v terror radiuse, tak máš v terror radiuse killera, tak máš o 10% vyššiu šancu, že ti vyskočí skill check. A skill check je zredukovaný o 60% na tier 3. Toto je tier 1. Takže ak máš ten skill check takto veľký a na konci je to biele, tak sa ti to stiahne, na konci máš ten great, potom máš good, tak sa ti to celé stiahne na 40% veľkosť. Čiže úplne malé. Dosť sa to používalo zo začiatku na doktora, lebo ten dáva opačné skill checky, roztrasené, takže bolo to dosť hard trafiť, keď sme začínali. Teraz už tým nemám problém, tak je to jedno pre mňa. Blbosť. Úplne blbosť. Ja by som to za killera osobne nepoužíval, ale do nejakého buildu s distressingom a podobnými sračkami, OK. Save the best for last. A tu prichádzame k perku, ktorý určití killery potrebujú, ináč sú není hrateľní. To znamená, že môj osobný názor. Piga, Demogorgon, komu by som to ešte... Trapper? Machine gun. Kľudne aj na trapera. Každý, čo je M1, ale trapper zase má tú nevýhodu, že musíš chytiť svoju obsession do pasce. No, vysvetlím. Tento perk, pokaždé, jak hitneš hocikoho iného, čo není obsession, tak ti to pripočíta jeden token. Každý jeden token ti garantuje 5% znížený cooldown, keď niekoho hitneš. Dobre? Čiže môžeš chytiť až 8 tokenov. Týchto 8 tokenov sa rovná 40% menší cooldown. Čiže ty dáš niekomu hit, utreš si tú zbran, dajme tomu, a už 40% je to rýchlejšie a môžeš dať zase hit. Jako pri niektorých situáciách, akože je safe pod hukom, je to dosť halus. To ako nechceš zažiť. Ale keď hitneš obsession, to je ten, čo má okolo seba tie drápy, tak zoberie ti to 4 tokeny na šupáka. Ne 4, 4 je to tu, 2 tokeny. 2 tokeny na tier 3.
3 tokeny na tier 2 a 4 tokeny na tier 1. Čiže zoberie ti to 2 tokeny. Čiže dáš mu jeden hit, druhý hit a už máš save the best for last len na 4. Dobre je to používať na killerov, ktorí majú nejakú abilitu na mouse 2 alebo nejakú abilitu. Dobre? Čiže napríklad Demogorgon, vieš? Dať ten shred. Úplne super vec, lebo tým si neuberieš tie tokeny. Musíš dať M1, basic hit, aby ti to zobralo tie tokeny. Takže dám M2 a čau. Nemesis, to isté. Abilita, M2. Piga, dash. To tiež sa neráta, že je to za hit, OK? Čiže všetky veci na toho obsessiona musíš používať také, že on hitneš. Trapper ho musí chytiť zase do tej trapy. Musí ho nahnať niekde do trapy a spacem ho vyťahnu, nie ho hitnú. Dobre? Je to veľmi silný perk Save the Best for Last a narobí to kopec problémov. Ďalšia vec je, čo som zabudol spomenúť, je, že keď máš 8 stackov, že ho máš na osmičke a podarí sa ti zabiť obsession bez toho, aby si si minul tokeny, tak tých 8 stackov ti ostáva do konca tej hry. To je veľmi dôležitá vec. Keby som bol killer, na 100% si berem Save the Best for Last. Keby som bol survík, tak si zoberiem head-on. Alert, to je také voliteľné a unnerving present je úplný trash. Dobre? Takže pre šrajno dneska, survíci, viac menej pohode, killery, úplne perfektný perk, je to Save the Best for Last na určitých killerov a jeden trash. Dobre? Huntressa? Neviem, no dávať si Save the Best for Last na Huntressu je také divné mi príde. Huntress by si mal hádzať proste hačety. M1 používať, keď už nehráš only M2 Huntressu, len na to, keď už nemáš tie sekery. Dobre, to by bolo k dnešnej šrajne. Není špatná, ale ani vynikajúca, ale je to v pohode. Valašky, presne tak, Kasarino. Dobre, poďme naspäť streamu.